Dobre, myslím, že to nahráva. Skúsaj ty niečo povedať. Hovorím, Dobre. čo? Ide to? Dobre. Nahrávame. Ako je najlepšie sa pozerať? Takto asi, že ako, a potom občas aj pozrieme tam? Fú, Alebo iba to na asi seba? ani nemusíme, to by som nechal úplne ako prirodzene. Dobre, dobre. Ak cítiš potrebu sa Dobre. obracať na kameru, tak Dobre, to... dobre, dobre. Tretia stena, či štvrtá stena. Hej, sa tak volá? V divadle to je, myslím, že že štvrtá stena, keď sa ako priamo na diváku z javiska obracieš. To je zaujímavé. Aha. Tak jo, zmierenie. Ty o ňom veľa hovoríš aj verejne, aj sa teda ním zaoberáš akademicky a určite aj vnútorne. Ak sa ti to teda ešte chcel, keďže už si to hovoril, ako kade-tade, že vedel by si zhrnúť, že ako si sa k tomu dostal? K tejto téme? No, tým, že... Je zaujímavé, ako si to teraz aj naformuloval, že sa tomu venujem aj profesionálne, že tým, že o tom hovorím, aj akademicky, a že teda predpokladá sa, že asi aj osobne. Že veľmi to cítim, že to je osobné. A je to osobné v tom, že vnímam, že som sa dostal do životnej fázy, kde, dobre, že niektorí to nazývajú kríza stredného veku, alebo vyzrievanie nejaké osobnostné, že tá fáza mi akoby ukazuje, že neviem ísť ďalej v tých svojich zabehaných vzorcoch, ktoré som mal do teraz. A vidím, že ma to ťahá, alebo tlačí, alebo motivuje si hľadať úplne nové spôsoby uvažovania, alebo nové spôsoby prístupu, náhľadov na veci, na seba, na svet, na spiritualitu vlastnú. To znamená, že ja to vidím predovšetkým ako produkt krízy stredného veku, že si hľadám nové odpovede na veci, ktoré som mal dávno zadefinované. A môžem to aj v krátkosti opísať, že ako to na sebe vnímam ja, že nejakú prvú časť života, mne sa to tak ukazuje, že do nejakej 23, 24, že som si išiel v jednej línii, že ja som bol vychovávaný vo veľmi katolíckej rodine na Orave s 5 súrodencami, že to veľmi taká priamočiara cesta to bola aj v tom náboženskom kráčaní alebo rozvoji. A potom v tej 23 sa mi to začalo akoby narúšať. Ja som už bol v seminári ako kandidát na kňazstvo. A mne sa to potom začalo narúšať tým, že po štúdiu filozofie, že mi tam akoby viaceré veci sa začali akoby nesedieť, tak som si vyžiadal rok prestávku. A z toho roka sa urobilo rozhodnutie, že som sa už nevrátil ako kandidát na kňazstvo, ale som dokončil teológiu ako laik. No potom som mal, a keď si to tak spätne pozerám, že mne sa zdá, akoby, že presne 23 rokov ďalších, že kde som si potreboval akoby, že získať odstup od toho celého, aj od toho náboženského, priamočiarého, bez nejakého spochybňovania. Tak som mal tú druhú časť života, kedy som si spochybňoval takmer všetko. Kde som si potreboval možno, že dohnať aj tie svoje nejaké chýbajúce vývojové fázy, kde som bol akoby výchovou tlačený akoby na takú správnu cestu, že takto by to malo byť. Potom sa mi to preklopilo, že idem to robiť tak, ako prichádza život. A 23, 45, dobre, že zhruba pred 3 rokmi, mám teraz 48, pred 3 rokmi ma zase akoby, že ďalší zlom dobehol, že kedy som začal vidieť, že ani tá druhá fáza toho vzdeľovania, alebo že z môjho pohľadu, keď sa teraz na to pozerám, že také, že úplnej slobody, že mi prestala sedieť, lebo mi život ukázal, že takto to nepôjde ďalej. No a ukázal mi to predovšetkým a najviac spúšťačom bola partnerská kríza, čo je vlastne moja osobná kríza. To sa iba tak môžeme rôzne nazvať. No a tam sa mi to začalo preukladávať a odvtedy potom vidím, že idem, a to potom
viem sa keby napojiť aj na rôznych psychológov, ktorí o takýchto fázach hovoria, alebo aj teológov, že čo to znamená keby ísť úplne od znova. Že mne sa zdalo, že po tejto kríze som sa keby učil na novo rozprávať v mnohých veciach, ale to, že aj normálne, že slova ukladať pri opise nejakej situácii, ktorá mi bola predtým jasná, zrazu som videl, že ja neviem vypovedať. Že až tam mi to nejako resetovalo niektoré neurónové dráhy, alebo neviem, ako by sa dal nazvať. S tým, že už teraz, po tých 3 rokoch, vidím, že napriek tomu, že to bola z môjho pohľadu najťažšia vec v živote, ale som za ňu že úplne veľmi vďačný, že sa takéto niečo udialo a že takéto mechanizmy vôbec v živote máme. Ustali ste to? Ako tú partnerskú časť krízy? Zdá sa, že áno. Hej. Super. Hej, ale že keby aj nie, že ono vždy to ide ďalej. Však Hej. A keď hovoríš, že ťa to ťahalo, ukazovalo sa ti to, život to ukázal, tak kto to je, čo to je? Akože používaš aj termín Boha, že Boh ti to ukázal, alebo nie, že ako o tom uvažuješ? Nie, teraz už to dávam tak, že určite že, je to nejaká, ja by som to predtým povedal, že možno že nejaká superinteligencia, ktorá za týmto celým je, ale teraz že je to pre mňa Boh, že ktorý má dosť veľa z tej prvej časti môjho života. To znamená, že ten kresťanský Boh, ktorého som si potom potreboval keby že spochybniť a že som skôr išiel na nejakú superinteligenciu. Ten koncept som si zobral v tej druhej časti. A že mi to sedí teraz v obidvoch termínoch mi to sedí, že je to aj, že je to osobný Boh, ktorý za tým stojí a že vidím, že si to on riadi tak, ako si to môžem len ja iba sledovať z boku na sebe. A toto ťa teda doviedlo k tomu, že takto, že dobre, prežil si to, bol to pre teba dôležité ten proces. Prečo si sa rozhodol, že ako sa o tom chceš deliť aj s ostatnými? Napríklad To nie je rozhodnutie, že to ide samo. Ja to vnímam tak, že ani som si nemyslel, že vôbec, že takéto niečo sa dá vôbec zdieľať aj s ostatnými. Ja som si vôbec ani nevedel predstaviť, že by som si to vôbec sám pre seba vedel pomenovať niekedy. Ale to sa iba práve, že ako to vnímam, že tým, že už mám predsa len trošku ten odstup, akoby aj tých 3 rokov, že vidím, že sa niečo vyukladáva na novo a tento akoby, že tá súčasť môjho príbehu, že sa stále tým, že čím viacej ho aj zdieľam s ostatnými, tým viacej sa mi doplňa a ujasňuje, že čo sa to vlastne deje a že kde má to že kým som. Takže to zdieľanie je súčasťou tej cesty, že myslím si, že bez zdieľania by to nebolo také, ako to je teraz. To znie tak trochu ezotericky. OK. Že ako keby ty si bol proste, že niečo sa deje a ty si toho médium, Aha, ktorý sa to deje. Tak to ako trochu ja to nemám, dobre, že nemám to takto postavené v sebe, že skôr, že ma to otvára k tomu, že sa nebojím o tom rozprávať. Dobre, že ak niečo možno počuješ to ezoterické v tom, že vnímam, že to nie je úplne moje rozhodnutie celé, či už napríklad, že akým smerom som sa po tej kríze vydal. No, že vydal som sa tak, ako ma to ťahá to moje vnútro, ako ten moje svedomie, môj Boží hlas vo mne. Ak by mala ezoterika na to nejaké iné názvy a sedelo by mi to, prečo nie? Hej, ale že dáva mi to zmysel, že o tom rozprávať, lebo si to rozprávam pre seba predovšetkým. A vidím, že keď že to sa iba postupne formuje, alebo formovalo, nie, stále sa to formuje, že tá hlavná téma, ktorá je za tým, tak je to otázka zmierenia. Takže preto asi tým si aj začal, že prečo zmierenie? No lebo má to pre mňa to má rôzne akoby, názvy, že je to nejaké zastavenie. Dobre, že v náboženstve sa dokonca môže povedať, že akoby až znovuzrodenie. Alebo, hej, že ezotericky by sa dalo povedať, že nejaká smrť ega. Že
že vidím, že to, čo som si budoval v 30-ke, akoby, že teraz, že aj že zázemie, meno, že prestalo to byť pre mňa dôležité, ale pokračujem si oveľa autentickejšie ďalej. To znamená, že ešte viac je zameraný akoby, iba na seba, lebo že inú možnosť nemám, len cez seba spoznávať tie veci. Ale už to nie je, aspoň ja to tak vnímam, že už to nie je to egoistické, ako to bolo pred 10 rokmi. Čo ale nespochybňujem, že to bolo zlé. Že to patrilo tiež do toho vývoja celé. Aby to vôbec mohlo dojsť do štádia, že kedy si to ego povie, že už, alebo to Božie vo mne povie, že už takto to ďalej nejde a že potrebuje sa to teraz na novo preukladať. To je zaujímavé, ako tam vždycky dodávaš to teologické alebo to Božie. Že povieš niečo svoje a potom alebo Božie. OK. Lebo to sa učím pomenovávať aj takto. A je pravda, že to dávam akoby až potom, ako vypoviem to svoje, lebo mne sa to zdá, že spoznávanie aj toho Božieho, alebo Boha v sebe, alebo aj, nie len vo mne, pôsobenie Boha vo svete, že neviem k tomu mať lepší prístup iba cez seba. Takže preto idem najskôr cez tú osobnú skúsenosť. Momentálne. Že vždy idem cez osobnú skúsenosť a potom, že čo ma tá reflexia tej skúsenosti učí o mne, o ľuďoch naokolo a o Bohu. Tak hej, preto tam dodávam až po tej reflexii vlastnej. No a teda to zmierenie pre teba, to, čo si hovoril, že to znovu zrodenie, smrť ega a tak, to sú pre teba akože synonymá slova zmierenie, alebo že ten pojem zmierenie obsahuje to všetko? Že ako si to predstavuješ? Čo to pre teba je, to zmierenie? Dobre, asi prvé, čo mi napadá, že prijímanie vecí tak, ako sú. Že asi by som to nedával ako synonymum znovu zrodenia. Že zmierenie je dlhodobý proces a možno dokonca, že nikdy nekončiaci proces. Zmierovanie, možno ešte lepší názov je. Že kedy vnímam, že nejaký ten vnútorný tlak veci meniť, že mi akoby upadá. Že to ešte neznamená, že teraz nemám sny, že čo by som chcel mať ešte dosiahnuť do života, alebo že čomu sa chcem venovať. Ale že tie sny, ktoré mám, že sú oveľa voľnejšie, lebo viem, že keď sa to udeje inak, je to úplne tiež v poriadku. Čiže zmierovanie sa s tým, ako sa veci dejú. Dokonca, že zmierovanie sa s tým, ako sa aj veci udiali. Teraz hovorím zase o mojom živote, že aj keď vidím, že tak ako každý, že každý má ten svoj kríž, ktorý v nejakom momente môže si iba uvedomiť, že si ho prevezme na seba. Ale že to zmierovanie pre mňa znamená, že veci sú tak, alebo boli tak, ako boli a ja som tam, kde som. To je, hej, že bez nejaké výčitky voči Bohu, voči rodičom, voči sebe, že koľko som toho pokazil, alebo že oni to pokazili, tak že ja to vnímam tak, hej, že to zmierovanie pre mňa je až vtedy začína byť zaujímavé. No. Až vtedy ho cítim naplno. A to je zase, že keď som napríklad pocítil, že som sa zmieril vnútorne so svojimi rodičmi, že som zrazu dospel, akoby, že som prestal cítiť nejaký tlak, alebo že nejakú zášť, žlč na veci, ktoré som si dlho myslel, že kvôli tomu, že to rodičia pokazili v niečom, tak že sa teraz trápim v živote. No, že ako náhle som mi to, že pustil ten tlak, a to je nie niečo, čo by som teraz makal na tom, že to sa iba tak, že je to súčasťou procesu, ktorý sa deje. Teraz a iba to viem pomenovať, že toto sa volá zmierovanie. Že to nie je naplánovaná vec, ale iba, že sa snažím pomenovať veci, ktoré vnímam, že sa dejú a nazývam to zmierovanie. Takto čítal som si tie tvoje výstupy a tak ďalej. A mal som dojem, že teda už nejak rozumiem, že ako to myslíš, ale teraz v tejto chvíli, keď ťa počúvam, tak som vlastne tomu prestal rozumieť. Že toto zmierenie alebo zmierovanie, ako ho popisuješ, tak ako
nepredpokladá ako vlastne úplnú pasivitu človeka? Je, že ako zmieriť sa so všetkým tak, ako to je, že a čo teda potom? Že má sa človek ako uzavrieť do toho svojho vnútra, rozvíjať sa a kašľať na to, že ako vyzerá svet okolo, spoločnosť a tak? Áno aj nie. Ja to vnímam takto, že uzatvorenie sa dovnútra, že by bola rezignácia, že má to, z môjho pohľadu je to, že to, o čom sa bavíme, že je to veľmi tesné, tá hranica, že je to veľmi blízko ku rezignácii a veľmi blízko ku prevzatiu zodpovednosti, že úplnej zodpovednosti za svoj život. Že to je, že niekde ako keby idem po hrane nejakého štítu a že na jednej strane je rezignácia, na druhej strane prevzatie zodpovednosti a že to je stále, že po tej hranici sa ide, tak ako keď je, že láska, nenávisť, že veľmi blízko sú pri sebe tieto dve emócie a že čím hlbšie sme v láske, tým vieme, že ako blízko môžeme mať k nenávisti. A opačne, že to môže byť. Takže ja to vnímam, že aj to je. Že to je akoby púšťanie tých očakávaní, ale zároveň vnímanie, že naozaj, že všetko mám v rukách. Že dokonca, že to, čo cítim ako Božie dianie vo mne, vo svete, že to naozaj, že môžem byť na to napojený. Takže náboženským slovníkom by sa dalo povedať, že je to ako vedomé odovzdanie sa do Božej vôle? Alebo dokonca, že áno, môže to byť takto. Ja to máme ešte také slovo, že vnímanie Božej prítomnosti, nie, že by som to mal teraz, že by som bol úplne, ale že začínam rozumieť tomu konceptu a občas sa mi zdá, že ho aj tak keby mám možnosť trošku prežiť, že odovzdanie sa do Božej prítomnosti znamená, že tie veci, že oni si idú a že idú správne, idú dobre. Občas mi napadá taká metafora, že keď je nejaký strom v rieke, ktorý tam, alebo nejaký kmeň, že tam stojí, rozráža tú vodu, akože, že drží tú bariéru v tej rieke a drží to dobre, že vie rozrážať tú vodu, ale že ako náhle sa to vyvalí a že začne ten kmeň plávať, tak že nemusí žiadnu energiu vydávať, ale že je súčasťou tej rieky. Takže takýto obraz mi to ide, že nemusí tam stáť ako ten kôl a že čakať, že kým sa rozhodnem, že stačí sa mi posadiť na to dianie, na tú Božiu prítomnosť a oddať sa tomu. Ako sa to... Takto, že keď si človek prečíta tú knihu, tak sa dozvie, že ako na to? Vieš, lebo aj, ak som správne pochopil, tak jedna z motivácií tej knihy a vôbec aj vzniku študijného programu Náboženská a kultúrna mediácia bolo uvedomenie si toho nedobrého stavu spoločnosti, tej polarizácie a tak ďalej. A ako to ide dohromady, toto teda to odovzdanie sa a zároveň ako práca s tým, zase sa točím okolo toho stavu spoločnosti. Že keď si to človek prečíta, tak sa dozvie, že ako na to. Dobre, že ja by som chcel odovzdať to, že ako to ja vnímam, ako ja to mám, ako som išiel na to. Ale to ešte neznamená, že každý to musí mať rovnako. Ale že verím, alebo že zmyslom toho celého je, že aj tým osobným prístupom, že ako na to, že mám možnosť inšpirovať a myslím si, že vidím to aj pri rozhovoroch, že to dokáže inšpirovať, že ako na to aj druhého človeka. Ale že za mňa, že sa učím, že nemám inú možnosť len ísť osobným príbehom ako na to. A keď sa napríklad, že o tej polarizácii, že ja vidím, že sa polarizácia, alebo zmierovanie, polarizácia, to sú zase blízko od seba tie témy, že sa to stalo mojou osobnou témou v tom, že ja som si sám pre seba zistil, že ako som vnútorne rozpolarizovaný a že tá vonkajšia polarizácia, ale to je zase, že či sme blízko ezoteriky, neviem, ale že tá vonkajšia polarizácia je odrazom iba mojej polarizácie.
Tomu to nerozumiem. Lebo že vnímam vonkajšiu polarizáciu, ale že až teraz mi to začalo dávať zmysel, že prečo ju takto vnímam, tak silno a že tak intenzívne, no lebo ja som vnútorne tiež rozpolarizovaný. Že som si to objavil v sebe. Že som, a skúsim to pomenovať ešte, že presne tak, ako sú rozpolarizované názorové tábory, ktoré už že nevedia vôbec akoby komunikovať spolu, že mám v sebe, alebo mal som, čiastočne ešte stále to tam viem objaviť, že mám v sebe presne takéto tábory v sebe, že ja viem, že som napríklad, keď som spomínal o tej prvej časti života, že do 20 niečo, 23, že ja som mal že úplne jasne veci naukladané, neviem, že prečo homosexualita je zvrátenosť. Prečo, že akékoľvek otvorenie sa svetu nás zničí. Že ak začnem počúvať modernú hudbu, no tak si pustím do seba ako zlo. Že to som to mal veľmi jasne naukladané. A potom som zase mal to opačne naukladané, že každý názor, ktorý hovorí o udržiavaní hodnôt, je fundamentalistický. Hej, a že mal som tu dokonca 20 rokov, čiže veľmi jasne tie vzorce akoby poukladané a prežité v sebe. No a vidím, že keď zrazu má možnosť si to akoby aj spätne prežiť alebo aj objaviť, porozumieť tomu, tak vidím, že ako hlboko, ako to mám, že to stále to nemám ešte poukladané dokopy, že ako to zmieriť navzájom tieto dva životné, alebo tieto dve stránky jednej mince osobného príbehu. Takže neviem, či to je zrozumiteľné, ale že tá vonkajšia polarizácia sa mi začína javiť, že preto je pre mňa taká citlivá, lebo mi odráža moju vnútornú. Dobre, tomu to už rozumiem a už mi to neznie ezotericky. OK, a keby aj ti snelo. Nie, lebo v prvom momente to na mňa pôsobilo, ako keby tá vonkajšia polarizácia ako vlastne vyviera z tej tvojej vnútornej. Ja, že to by bola celkom frajerina, že by som, že ja som ten zdrojom celosvetovej polarizácie. Hej, no. Môžeme to aj takto dať, ale že nemám to takto uložené. To som rád. OK. No. Že sa mi zdá, že nie som sám, ktorý máme akoby obidva tieto príbehy v sebe zažité. Aj tým, že ja som pochádzal z generácie, ktorá vyrastala počas komunizmu ešte, že kedy to bolo celkom prirodzené, že keď sme aj boli vychovávaní vo viere, v kresťanskom spoločenstve, tak že sme sa potrebovali aj schovávať pred nepriateľom. No, že ten model, a to dosť často rozprávam alebo píšem v mojich štúdiách, že práve tá skúsenosť s komunizmom sa mne javí pre náš región, východoeurópsky, stredoeurópsky, veľmi kľúčová v tom, že tá naša generácia bola vychovaná v tom, že my sa musíme chrániť pred nepriateľom, ktorý nás môže zničiť. A až tak sa to stalo súčasťou, teraz zase na seba idem, že mojej identity, že keď zrazu sme prešli do slobody, že ja som potreboval mať nepriateľa ďalšieho. A potreboval som ho mať doteraz. A ten nepriateľ sa vždy nájde. Že to je dobre, že videl som, že ako dlho som ja mal akože tiež, že svet nepriateľ, že však lebo že chcem byť soľou zeme a svetlom sveta, že voľnomyšlienkári západní, nie, že to je niečo, čo si musím naozaj chrániť, aby som to nepustil do svojho vnútra. No a potom, keď som to otočil, tak potom, že všetci, ktorí to takto chránia, tak sú fundamentalisti. A hej, že začínam mať teraz oveľa väčšie porozumenie pre tých ľudí, ktorí stoja tam alebo tam. Hej. A to som ešte pred pol rokom napríklad nemal. Aha. Až takto, no. Že to sa postupne akoby po tej kríze, že si to tak nejako že hľadám a pomenovávam tie veci,
Hej, že uvidíme, že lebo to každého to niekde ťahá, že aj takáto väčšia životná zmena, do ktorej vstupujeme v nejakej... To je zase, to nie je ojedinelá vec, to ideme s tým, či vedomé, neuvedomé, s neschopnosťou pomenovať to, ale že takmer všetci, ak nie úplne všetci. Že tieto vekové fázy že platia pre nás. Takže si vlastne riešiš krízu stredného veku za pomoci akademických grantov. To je milé. No to asi bolo by ideálne, alebo tak sa snažíme robiť všetci, nie? Že pracujeme v oblastiach, ktorá nás ťahá. Že pre niečo nás ťahá do tej oblasti ísť, lebo chceme, dobre, že niekto, kto je v pomáhajúcich profesiách, chce pomáhať, ale že čo, lebo si chce aj sebe pomôcť. Ja to vnímam tak, že vždy existuje iba jedna tá vec, že ak chcem pomáhať, tak pomáham aj sebe. Ja som vždy skúmal veľa. A už ako dieťa, to čoraz viac, to je zaujímavé, že teraz potom akoby na novo vyskladávaní si svojho sveta, že začínam si oveľa viac spomínať napríklad aj na detské zážitky. Tam si spomínam, že veľmi, veľmi jasne, že ako som ja stále bádal ako dieťa. Že to, či už cez rozprávky, alebo potom, že stále som si niečo študoval. No a že to bádanie som mal nejakým spôsobom v krvi, že tým, že teraz si to môžem bádať aj cez granty, tak som za to veľmi vďačný, že detský sen si môžem akoby pokračovať v ňom ďalej. A v bádaní práve, že takýchto transcendentno, symbolicko, mytologicko, životno, psychologických vecí, že môžem na tom pracovať ďalej. A máš s touto knihou nejaké ambície? Akože, predpokladám, že ako primárny záujem je proste dostať to zo seba von, podeliť sa s ostatnými. Ale vieš, ako napadá mi, že máš proste už určitý obraz a pozíciu aj na to, akože v rámci spoločnosti, v rámci cirkvi na Slovensku a tak ďalej, že ako neobávaš sa, že práve tento obraz bude ako prekážkou voči nejakému ako širšiemu prijatiu tejto knihy alebo tvojich myšlienok v slovenskom cirkevnom prostredí? Kde predpokladám, že sa to primárne bude čítať, keďže to bude učebnica pre teológov. Neviem asi teraz úplne na to odpovedať, ale skúsim, že čo mi vyvoláva tvoja otázka. Že posledné roky sa učím písať to, čo ma zaujíma naozaj. A zároveň moje zamestnanie si aj vyžaduje to, aby som tvoril, dokonca, že písaný produkt je hlbokou súčasťou pedagogického pracovníka na vysokej škole. To znamená, že my sme nielen motivovaní, ale aj trošku tlačení do toho, že ak by som zabudol na písanie, tak by som mohol si ohroziť svoju pracovnú pozíciu. To je jedna vec, ale že to začínam robiť čoraz viacej rád, tak to je, že to je iba benefit pri tom. A teraz, že či to môže ohroziť, neviem úplne sa na toto nacítiť, že prečo by to malo ohroziť, lebo že tá motivácia je, že aby som pracoval na niečom, čo ma baví, a táto knižka je predovšetkým mienená ako študijný materiál pre študentov teológie v oblasti pastorálnej teológii. Tomu sa venujem. A venujem sa tomu už, koľko to už je, 14, možno už aj 15 rokov to je. Dobré, že 12 rokov že určite tak, že môžem povedať, že vedecky, čo nie je úplne krátky čas. A za ten čas som, že sa venoval, to vždy sú nejaké fázy, keď nás niečo baví. No mňa bavilo, ako zo začiatku ma bavili, alebo veľmi som tak motivovane pracoval na rôznych výskumoch reprezentatívnych, či už v oblasti rodiny, oblasti, ja neviem, že postoja kňazov ku pastorácii. Teraz som bol prezentovať pred 2 dňami na konferencii v Košiciach jeden výskum spred 3 rokov, postoj kresťanov ku LGBT témam.
alebo aj, že viaceré, to som dokonca narátal, že 7 takýchto výskumov, že som už urobil. Potom som sa prehúpol na kvalitatívne, to znamená výskumy, to znamená, že cez rozhovory, cez životné skúsenosti zbierať. No a potom postupne ma to akoby privádza k tomu, že idem skôr na taký fenomenologický prístup. To znamená, že ísť po osobnom príbehu a ten skúmať. A zároveň si to skúšať aj cez seba ísť. Čiže ja nerobím nič, akoby teraz, že či by to malo mi urobiť zle meno, alebo nie, že ja idem vedeckým spôsobom, alebo snažím sa ísť vedeckým spôsobom, že zhrňam doterajšie skúsenosti a chcem ich ponúknuť do uceleného materiálu, ktorý sa môže nazvať napríklad učebnica. Učebnica pastorálnej teológie. No a aby to bolo pre mňa že úplne autentické, tak som si povedal, že chcem, aby to bolo aj aktuálne. To znamená, že čo mi za toto posledné obdobie najviac, hej, že čomu aj skúmam, čomu sa venujem, na čom pracujem, tak sa mi zdá, že, a to je zase nový pohľad potom aj na to zmierenie, že ten život sa mi poukladal tak, že posledný rok veľmi intenzívne pracujem na témach zmierenia a pracujem to aj kvôli tomu, že som súčasťou nejakého takého tímu celoslovenského, ktorý pripravuje a realizuje aktivity jubilejného roka. A na jubilejný rok nádeje, hej, že čoraz viacej vnímam tiež počas tohto roka, že je o zmierovaní. A opäť, je to zase, že čím viacej vidím v sebe, že sa zmierujem, tým viacej aj chápem ten jubilejný rok. Alebo opačne. To je, hej, že ten jubilejný rok mi pomáha chápať, alebo pomáha spúšťať aj tieto témy. Zmierovanie, alebo hej, že to, môžeme sa aj k tomuto dostať, že prečo to je akoby aj z toho židovského pohľadu pre mňa akoby rokom zmierovania, no ale že tá odpoveď na tvoju otázku je, že nevidím prečo by to malo, ako bolo, že mi to pokazí meno? Nie, naopak, že tvoje súčasné meno pokazí prijatie toho, čo chceš odovzdať. Moje súčasné meno pokazí prijatie toho, alebo aké je súčasné meno? No, ľudia, čo vedia, akože dobre, toto mám skôr tak nacítené, Okay. akože by som to mal akože vyskúmané, ale tým, vieš, to tvoja dávna kandidatúra za PS Spolu, si ako zaškatulkovaný akože obhajca homosexuálov a tak tým pádom, že nie, to nie je katolík dobrý. OK. Nie, že pre mňa to je o to väčšia výzva, že pracovať s tým menom tak, ako aj vnímam, že ja som takýto, áno. A ja som presne, že keď som aj videl, že koľko emócií robí, napríklad, že tá kandidatúra, teraz aj v lete, keď to začalo, nanovo vybuchlo, teraz som si chvíľku, že nie, že to už som si myslel, že je zhasnutá vec. A potom som si, že čo, mám si to teda povymazávať po Facebookoch, že kedy som aj robil, lebo ja som si povedal, že nechcem si mazať po sebe statusy, ktoré patrili do toho obdobia, v ktorom som ich tvoril. Na chvíľku som si, že či si to nepomážem, alebo neupravím to. A potom som, nie, že to patrí do môjho života. A ja to mám v sebe vykladané, že to bola úprimná vec. Že všetko, aj čo teraz robím, že snažím sa robiť úprimne. To znamená, že prečo by som sa mal naspäť, akoby, že si to opravovať po sebe. A to, že to robí niekomu emócie, dobre, že to už nie je moja vec. Že keby som si to opravil, tak že ten človek si nájde vždy potom, že niečo iné, že, na čom by si potreboval ukázať svoju nespokojnosť s tým, že niekto môže to mať inak. Takže ja to vnímam takto, hej. Že dokonca mi to dáva zmysel, že vidím, že to robí trošku akoby emócie, to moje meno, ale že no bolo by čudné, keby nerobilo. A hej, že nebolo to pre mňa jednoduché vždy, že takto to zobrať, ale že tým, že sa mi darí s tým prechádzať, alebo pre mňa, že začínam vnímať tak, že to je úplne v pohode, že nemusí každý súhlasiť s mojou prácou alebo s mojimi aktivitami, ale že dôležité je, že ja s nimi súhlasím. A že si za nimi stojím. A to, že čítam
či sa na verejnosti akoby, že niečo motá, že aj trošku nepravdivé, no tak dobre je to tak, že keď sa niekto spýta, tak vždy mu to rád vysvetlím, že ako to ja vnímam, že to bolo. Ale že, hej, že či by sme teraz mali opravovať vždy že každého, že to nebolo za PS, ale to bolo za PS spolu, alebo hej, že to sú drobnosti, ktoré môžu niekomu akoby, že teraz čože, ukázať, že nie je to až tak, že nie... Nechce sa mi ani do toho ísť. Že takto to je. A som rád, že to je tak, ako to je. A so svojimi postojmi, tak ďalšia kontroverzia je to teda, že to LGBT a tak ďalej, tak akože s týmito postojmi, ako si na tom v rámci cirkvi? Akože cirkevná hierarchia je s tebou OK, či... Ja si myslím, že aj. Že tí, ktorí sa o to zaujímajú, že čo to vlastne znamená pre mňa tá téma LGBT, lebo sa zaujímali o to viacerí a s viacerým som mal možnosť to vysvetliť a ako to ja vnímam, že tým, ktorým som to vysvetlil, že dávalo to zmysel. No lebo hlavne, že videli, že mne to dáva zmysel. Ja to takto vnímam. A že to je... že tá agenda celá okolo toho, tá moja agenda okolo tejto témy, alebo týchto tém, no vidím, že patria do môjho života. Či už preto, že vždy som mal blízkych ľudí okolo seba práve z komunity LGBT, a kde som videl, že ja ich veľmi rozumiem, ale že mám aj porozumenie môjho životného príbehu u nich. Teda, že či to je, že prečo by som sa mal za to z toho vyzúvať. Že vidím, že to patrí do môjho života. Vidím, že mi veľmi záleží na tom, že koľko sa ubližuje necitlivým jazykom v tejto komunite. Veľmi mi záleží na tom, že aby sme neobchádzali ich hlas a že som mal a mám možnosť občas byť nejakým hlasom, tak je to pre mňa česť. Čiže hej, že je to súčasťou môjho života. A nie je to téma, ktorú som si ja nejakým spôsobom naprogramoval, že teraz sa tomuto chcem venovať. Že ona prišla. A je tu v mojom živote a hej. A že či to... Dobre, tá otázka je, že či to vadí, alebo že ako z tomu stojí cirkevná hierarchia. A to je... A to vždy tak bude asi aj. Že ja vnímam, že koľko sa vecí už pomenilo akoby v takom... Dobre, že... No, to je jedna z najviac polarizujúcich tém. Nielen spoločnosti, nielen komunít cirkevných, ale aj rodín už teraz. A že mne to dáva zmysel, že to je, práve preto, že to je téma, ktorá je veľmi intímna, alebo že tie najhlbšie témy sú vždy tie identitotvorné, čiže buď národnostná, náboženská, alebo sexuálna. No, že toto je jedna z tém, ktorá je že najhlbšia a tá polarizovala vždy a aj bude vždy polarizovať. A to, že akurát som sa dostal do toho mlynčeka, tak dobre, že je to tak. Hej, Ak toto je, akože odbieham, ale zaujíma to aj mňa, že ako, takže ak chceš, tak povedz, že teraz nie, ale že keď si hovoril, že niektorým teda ľuďom z cirkevnej hierarchie si mal možnosť to, akože sa ťa pýtali, že si mal možnosť im vysvetliť a dávalo im to zmysel, tak čo si im povedal? Že... Ako si zhrnul tie svoje tézy alebo stanoviska, alebo čo v tejto téme? No to je to, že prvýkrát, práve pri tejto téme, prvýkrát som si uvedomil, že nemám inú možnosť len povedať, ako to mám u seba, že čo najúprimnejšie. To znamená, že som im povedal, že sám pre seba som si to pripustil prvýkrát, že cez tému sexuality som bol najviac zranený, že preto aj rozumiem tejto téme. A že súčasťou liečenia tej témy, akože toho môjho vnútorného zranenia je, že sa tomu venujem. Hej. A hej, že som bol zranený a teraz, dobre, že
Dobre, že teraz, aby som to zase neťahal do nejakých bublín, že nemyslím si, že každé zranenie musí mať súvis s trestnoprávnymi aktmi. Ale že za mňa, že niektoré aj iba náznakové zranenia môžu byť rovnako hlboké, ako keď je to aj trestnoprávne. A ja som si to nikdy nevedel priznať, ani pomenovať, ani že čo sa vlastne dialo, aj napríklad, že s tým, čo ja teraz nazývam, ako naozaj, že aj zneužívanie náboženstva v otázkach sexuality, že som to akoby, že zachytil na sebe a preto som veľmi citlivý, keď sa v tejto téme čokoľvek akoby, že tlačí na ostatných, aby sa zmenili, lebo som na to veľmi citlivý. Hej. Uh-huh. Ak chceš, môžeš do toho viacej. Neviem, že či... Ale že toto som si prvýkrát naformuloval takto, že keď som videl, že nemám inú možnosť len povedať, ako to mám. A keď som takto vypovedal, lebo vidím, že tam je mnoho vecí ako ponabaľovaných, neviem, že to už je... Napríklad, že videl som, že teraz v lete, v období Prideu, bol som pozvaný do evangelického kostola na ekumenickú bohoslúžbu. A pre mňa to dávalo zmysel, že povedať modlitbu ako kresťan, ale že bolo zaujímavé, že tým, ktorý to vadí, a vadí to mnohým, že sa nikto nepýtal, že čo to vlastne tam sa dialo. Že to, že som sa zúčastnil na ekumenickej bohoslúžbe počas Prideu, že to je non-go zóna. No ale pre mňa to nie je non-go zóna. V tomto si chcem, že to mi nemôže nikto do tohto vstúpiť. A mal som možnosť napríklad, že práve týmto ľuďom, ktorí sa pýtali, že aj povedať, že tú modlitbu mám odloženú. A že som mal možnosť ju zdieľať. Ale že som vtedy videl, že koľko to urobilo aj... Ja som tak vnímal, že koľko zrazu akoby, že toho pochopenia aj z tej druhej strany bolo, že to dáva zmysel mne. A že aj, si myslím, že aj im to potom začalo dávať zmysel. To neznamená, že ani neočakávam, že by sa niekto mal zmeniť pohľad na to, ale že mne to dáva takto zmysel a to, že to má niekto zaradené ako non-go, tak to už nie je môj príbeh. Nesnažíš sa zmeniť cirkevné učenie? Nie. Lebo ja žijem v cirkvi, ktorá je príjmajúca. Aj v týchto veciach. Uh-huh. A je to rímskokatolícka cirkev? Je to rímskokatolícka. Že aj tie témy, ktoré som si myslel, že cirkev má úplne jasne v tom, je napríklad, že sú povolaní žiť v čistote a nejako inak. No, že ja to chápem trošku inak už teraz, že všetci sme povolaní v čistote. V akom zmysle? No, že sexualita je najsilnejší nástroj, ktorý sa dá akoby naozaj zneužívať, mocenský, hociako. A aj v partnerstvách, v manželstve napríklad, že vidím, že kým ja sa iba učím tiež, že narábať so sexualitou, tak aby to bolo čisté. To znamená, že aby to nebolo akýmkoľvek zneužívacím spôsobom aplikované k partnerke mojej manželke. To znamená, že pre mňa, za mňa, že tu stať aj v katechizme, že nerozumiem, že teraz že sme povolaní k čistote, alebo že sú homosexuálne orientované osoby povolané k čistote, že majú žiť sexuálne zdržanlivo. Ale že ja to chápem tak, že otázka homosexuality je nevysporiadaná, presne tak, ako cirkev hovorí. Nemáme k tomuto. Vyvolávalo to vždy emócie, vyvoláva to, že Biblia sa k tomuto stavia, že je to starodávna téma.
Ale sú povolaní k čistote tak, ako sme povolaní všetci k čistote. To je moje vnímanie, hej. To znamená, že nepotrebujem to meniť. Ešte ako na okraj tejto témy, tá konferencia v Košiciach bola v niečom prínosná? Pre mňa či celkovo? Celkovo akože pre účastníkov alebo pre cirkev na Slovensku. No za mňa už len to, že vôbec takáto téma sa dostala akoby do povedomia toho, že to patrí na akademickú pôdu. To je akoby veľký skok, že to... Dobre, napríklad, že ja by som sa to neodvážil tu zorganizovať na našej fakulte, ale si myslím, že naša fakulta je braná ako otvorená celkom. Ale že to, že mali na to odvahu do tejto témy ísť, tak to už je prvá vec, že má to prínos, hej. Potom aj to, ako to organizátori vyskladali, mne sa to veľmi páčilo, že dali priestor, že akýby dosť protichodným postojom, že nešli akýby, že teraz, že tvrdohlavo za ochranou jedného prúdu, ale že dali priestor, že presne, že postoje, volalo sa to postoje kresťanov na Slovensku ku témam LGBT. A presne takto išli. Že dávali aj také. A dobre, že to bola akademická diskusia, že ja si myslím, že ju dodržali organizátori, že sa nešlo tam akoby do nejakých útokov ani z jednej, ani z druhej strany, že akademická diskusia učí názory prezentovať, ale zároveň aj počúvať. A to bolo naplnené. No a potom, že ďalšia vec ešte, a to sa mi veľmi páčilo od toho hlavného organizátora, ako to aj uvádzal, čo som si doteraz tiež nikdy nedokázal až takto naformulovať, ani pre seba, že jedna vec je magistérium katolíckej cirkvi a nemusí byť vždy totožná vec aj, že ako teologizujeme o daných témach. Že teológia má predsa len širší rozsah v tom, že my môžeme sa baviť o hocičom. Magisteriálne učenie je už akoby výsledok. Že takto sa k tomu stavia cirkev. Ale že teológia dovoľuje baviť sa akokoľvek o témach. A to povedal to veľmi dobre. Za mňa. To sa mi páči. Takže to malo prínos aj pre mňa v tomto. Hlavne. Biskup Forgáč súhlasil s touto tézou? Ja si myslím, že nebol tam žiaľ účastný, iba poslal príspevok. Aha. Ale dobre, to by som sa čudoval, že keby sa nepoznali navzájom, akoby aj názorovo. Neviem povedať, či súhlasil, ale čudoval by som sa, že by nepoznal tieto názory. A hlavne, že ja si nemyslím, že by to bolo, že žiaden... Že tak, ako to naformuloval ten organizátor, nevidím v tom nič, že by sa dalo chytiť kritiku, že ide proti cirkvi. Túto tému už by som opustil a rád by som sa napil kávy. No, dobre. A dáme aj prestávku chvíľku, že ja sa vycikám. Dobre. Vidíme, že či nám to tu ide stále. Asi hej. Hej. Čo ja viem. 48 minút, to dosť?